Hľadať niečo nielen ako alternatívnu komunikáciu, ale aj na rozvoj komunikácie a slovnej zásoby? Nech sa páči. Ja chcem dreveného koníka. Pre uľahčenie komunikácie máme tlačidlo rýchlej voľby. Poď sem. Ďakujem. Ahoj. Čaj. Čokoládu. Skladať slova z hlások môžete aj pomocou obrázkového abecedára. A B Ž Banán. Čaj. Čerešne. V našom unikátnom komunikátore môžete nielen alternatívne komunikovať, ale zároveň za pomoci videí trénovať aj oromotorické zručnosti. Tiahni líca a potom cmuk. Artikuláciu môžete rozvíjať pomocou kartičiek od logopédov z Vlávici. Č A J Čaj. V našom unikátnom komunikátore nájdete modul aj na rozvoj jemnej motoriky. Finančnú gramotnosť trénujeme hravou formou. 2 eurá. Zaplatiť. Málo peňazí. Platobná karta. Terminál. S deťmi sa hráme na nákup podľa nákupného zoznamu. Muffin. Aha, už ho tu máme. Katežka, tuto máme už muffin. Nakúpené položky musíme aj zaplatiť. A ešte peso. Čo stojí? Rozvíjanie sociálno-emocionálnych zručností s Krtkom a jeho rozprávkami je nielen zábavné, ale zrozumiteľné pre všetkých. V našom komunikátore máte ešte mnoho ďalších zaujímavých aktivít. Krtko a dom pre myšku. Pri výbere je dieťa motoricky aktívne. Dej rozprávky a jeho popis prispôsobujeme podľa jeho komunikačných zručností, tak ako potrebujeme. A smutná myška. V spolupráci s iniciatívou Elkonin práve pracujeme na adaptácii tejto úžasnej metodiky pomocou nášho komunikátora. A to nie len špeciálne upravený komunikátor, ale aj samostatná aplikácia na tréning fonematického uvedomovania podľa Elkonina.
Unikátnou je aj samostatná metodická príručka, v ktorej učitelia nájdu všetko potrebné pre používanie našej technológie. Vyše 120 strán skúseností z praxe s prepojením na štátny vzdelávací program v jednej publikácii. V prípade záujmu ponúkame supervíziu, mentoring, vzdelávanie, a to online alebo osobne u nás v Trenčíne. Dôkazom kvality je množstvo získaných ocenení, ale najmä tisíce spokojných užívateľov, detí, rodičov, učiteľov. To by neboli Handcube Case technológie, keby neboli aj týmto unikátne.